Hezký večer, tak další přednášku bude mít pan profesor Petr Pavluk z Ústavu pro klasickou archeologii FFUK a název této přednášky je Byla trojská válka. Dobre, takže ďakujem za uvedenie a ďakujem aj, že ste tu ešte vydržali. Tá trojská vojna bola skôr také akože na pritiahnutie pozornosti, ale v dobrej vôle som sa snažil zamyslieť, že ako my, ako archeológovia v roku 2025 k tomu pristupujeme a že čo tak zhruba vieme od Homéra a akým spôsobom to odpovedá alebo neodpovedá tomu, čo sme ako archeológovia vykopali a respektíve, že čo vieme k tomu dneska nejakým spôsobom povedať. V tejto spoločnosti asi nemusím vysvetľovať úlohu Homéra a proste to, čo sa volá že homerská otázka, že či vôbec Homér bol, či to bol jeden človek, viacerý, či to bol chlap, či to bola žena, kde žil, či bol slepý, no a rôzne tieto lokality, ktoré sú tu vyznačené, zohrávajú v tom nejakú úlohu. Každopádne z môjho pohľadu vždy bolo veľmi dôležité, že prvý dochovaný nápis v gréčtine, taký nejaký súvislejší, že práve nie je síce citát, ale je takým ako keby odkazom laškovným na nejakú homerskú epizódu a bol nájdený v Pitekúzaj, čo je proste ako jedna z prvých tých tzv. Kolónií gréckych v južnom Taliansku, z čoho vyplýva, že aký centrálny pre vtedajších Grékov tie homerské eposy, že aké centrálne boli. No a začneme tým, že čo nám hovorí Homér. No a on tú samotnú Troju popisuje len akože minimálne, len ako takú bokovku, tu a tam v nejakých poznámkach, pretože ten hlavný dej, alebo minimálne to, na čo sa tá Iliada zameriava, proste na tých výsledných neviem koľko týždňov konca Trojskej vojny a na ten Achillov hnev, ktorý sa vôbec neodohráva ani v Troji, ani v Predpolí, ale odohráva sa v Tábore, tak tam potom neostáva veľmi akože veľa priestoru na popis tej Troje. No ale vyskytuje sa tam taký výraz, že Pergamon, čo by mohla byť ako keby opevnená horná časť mesta, či už priamo citadela, alebo v rámci tej citadely nejaká jej horná časť. Potom opakovane spomína vysoké hradby a prítomnosť veží, a z iných kontextov vieme, že pri ich stavbe mal okrem iného pomáhať aj Poseidon a preto boli také úžasné. Potom spomína brány, menovite Skajskú bránu, ktorá bola akože výpadová bránka smerom na západ. Potom spomína Dardanskú, smerom k hore Ide. A tá hora Ida je tak akože na juh, ale to už to je jedno. A spomína nejaké iné brány. Čo je dôležité, a budem sa k tomu vracať, je, že spomína palác. Palác s desiatkami miestností pre synov a dcéry, ale spomína aj ďalšie paláce, takže to mal byť, že palác Priama, a potom spomína paláce Parida, Hektora a iných. A všetky tieto paláce v rámci toho Pergamonu majú spájať široké ulice. Čo je zaujímavé, potom spomína aj existenciu otvorených priestorov, ktorých funkcia mala byť akože nejaké trhy, alebo proste nejaké verejné súdy, alebo proste vôbec nejaké verejné aktivity. No a na záver vymenúvam, že tam všade ešte mal byť chrám bohyne Atény Ilias, mal tam byť Apolonov chrám a na nádvorí toho Priamovho paláca, že mal byť ešte Diov oltár. No a teraz čo z toho nejakým spôsobom teoreticky vieme nájsť v Troji, ale tu mám ešte jeden slajd a tým by som chcel len doplniť tú homerskú otázku ako keby, že ako to súvisí s dobou bronzovou, že z neskorej doby bronzovej v Egejskej oblasti, to znamená ale nejakých 500-600 rokov pred tým pomyselným Homérom, ktorý mal byť v 8. storočí pred našim letopočtom,
tak z roku 1600 plus minus máme takúto fresku miniatúrnu na ostrove Téra, ktorá nám zobrazuje nejakú dramatickú scénu pochodujúcich vojakov, tu sú pobité lode, tu sú nejakí umrlí alebo utonulí, ale zároveň je tu k tomu aj nejaká taká bukolická scéna, ale v tom spôsobe, ako je to zobrazené, má byť ako keby vzadu a nemusí to jedno s druhým súvisieť. A potom veľmi podobná scéna je potom na takom striebornom ritóne, to je taká ako špičatá trichtýžová nádoba zo striebra, zo šachtových hrobov v Mykénach, ktoré vykopal Schliemann tiež. Tak tam máme proste vyobrazených znovu chlapov, ako nejak postupujú jedným smerom. Títo majú v ruke luk, títo držia v ruke, to sú, nevidíte to, ale je to na prakové gule. To sú také tie gule, na to máte taký opasok, to rozkrútite a pustíte a keď ste dobrí, tak zabijete. Dá sa s tým veľmi dobre triafať. Potom tu, to už veľmi nevidíte, ale tiež tu pristáva loď a tu je nejaký kapitán aj s helmou. No a nad nimi tam je mesto a tu sú nejaké také akože zdesené, býva to interpretované ako ženy, ale je to asi iba taký ten predsudok, kde môžu byť aj zdesení chlapí. No a rovnako aj títo vojaci, to tu už nie je vidno, ale tu je potom tiež sú fragmenty s mestom. Takže proste tu vidíme a máme to ešte na 2-3 iných fragmentoch doložené. Takže my vieme, že už v dobe bronzovej existovali nejaké takéto epické príbehy, na ktoré potom neskôr Homer mohol nadväzovať. Takže niečo k tej samotnej Tróji, respektíve to, čo dnes voláme Trója. Je to tento kopec Hisarlik, ktorý je na severozápade Turecka pri Dardanelách. Teda tu vidíme Dardanely, toto je Gallipoli poloostrovo, tu na horizonte je ostrov Imbros a za ním tu na kúsok, keď to vidíte, tam vyčuhuje ešte Samotráka, ktorá má 1600 metrov, tak je už zďaleka vidno. No a to, že to voláme Trója, je teda nielen kvôli Schliemannovi, ale aj to, čo vôbec Schliemanna k tomu viedlo, že toto nazval Trójou, bolo to, že tam bolo potom antické mesto, Ilion, ktoré bolo identifikované na základe mincí a na základe nápisov na stavbách, ktoré vykopali. A zase z antických prameňov vieme, že Ilion mal byť tam, kde si v antike mysleli, že bola tá homerská Trója. Takže to je ten link. Takže to, čo vieme, že je určite vykopané, tak na tejto lokalite, na kopci Hisarlik, čo by bolo asi také najobjektívnejšie popísanie, tak je to staroveké mesto Ilion a to malo byť tam, kde bola homerská Trója. Samotná Trója pozostáva z citadely a k tomu ešte tu na dolné mesto, k čomu sa dostaneme. A tá citadela je tak vo viacerých vrstvách, ktoré už Schliemann označil ako mestá a označujeme ich rímskymi číslovkami. No a tie, ktoré by mali byť také relevantné, teda z tej druhej polovice druhého tisícročia, tak to je Trója 6 a potom Trója 7, ktoré sú až tu hore. Ale ako vidíte, oni boli z veľkej časti poničené, keď tam v 3. storočí pred našim letopočtom bol postavený Atenín chrám, alebo minimálne ten, o ktorom vieme, že to je naozaj chrám, lebo z doby bronzovej nič také nemáme. No a potom pre tú pomyselnú trojskú vojnu boli dvaja kandidáti. Bola jedna veľká deštrukcia aj na konci tej červenej fázy, ktorú voláme Trója 6. A to ale dnes vieme, že to bolo asi jedno veľké zemetrasenie. No a potom je druhá veľká deštrukcia, ktorá je na konci Tróje 7a, čo je okolo roku 1200, čo je také ako prelomové obdobie v celom východnom Stredomorí. A momentálne to je taký ako hlavný kandidát, že pokiaľ chcete nájsť trojskú vojnu, tak práve tá deštrukcia Tróje 7a okolo roku 1200 alebo 1180 by mal byť ten hlavný kandidát. A súvisí to aj s tým, že v antických prameňoch je tá trojská vojna nejakým spôsobom ako keby datovaná, že ona je
a to ma teraz nesmiete skúšať, ale proste od nejakého toho dejepisca, ktorý to spísal, tam bolo niekoľko generácií, ktoré on vymenúva, a keď sa tie generácie spočítajú, tak už proste niekedy v staroveku došli na to, že to malo byť niekedy okolo roku 1180, takže to až tak podozrivo si to odpoveda. Takže či je to náhoda alebo nie, to uvidíme. No a toto je môj obľúbený slajd, ktorý vám musím ukázať, a to je len proste pre vás, aby ste nemali predstavu, že egejská doba bronzová a potažmo aj tá grécka civilizácia neskoršia, že sú niečo výnimočné, osamotené, ale minimálne tá egejská doba bronzová, už aj ranná, aj neskorá, bola iba takým ako keby koncovým bodom celej série blízkovýchodných civilizácií a siaha to od údolia rieky Indus, čo sa zdá neuveriteľné, až po to Egejské more. A tu niekde bola tá dnešná Trója a už aj tá Trója bola trošku ako keby na konci toho starovekého sveta, ale to je neuberá nič na úžasnosti. Medzi rokmi 1987 až 2012 tam prebiehal moderný systematický výskum, každý rok 3 mesiace, 70 ľudí, proste bolo to ako vo veľkom štýle. A viedol to profesor Korfman z Univerzity v Tübingene a keď chudák umrel, tak to potom prevzal profesor Ernst Pernicka. No a v septembri 2021 sme s veľkou slávou predložili finálnu publikáciu, ktorej som nielen spoluautorom, ale aj spolueditorom, 1000 strán, ktoré aj tak neboli dosť dobré pre cenu rektora, ale to sa nedá nič robiť. No a je trochu príznačné, ukazujem to tu preto, že v celej knihe je možné, že slovo Homér ani nespomíname, či už veríte alebo nie. A výraz Trojská vojna je spomenutý iba raz v úvode, kde hovoríme, že o Trojskej vojne nebudeme hovoriť. Takže v tom vidíte, že tam sa dnes nachádza archeológia. A ja sa vám pokúsim vysvetliť, že prečo. Takže tá Troja 6, tá, ktorá skončila v zemetrasení, tak my vieme, že proste, že tam bolo opevnená citadela, k tomu bolo nejaké dolné mesto, toto je trošku moc optimistické, to je trošku taká realistickejšia rekonštrukcia, kde tých domov je menej a smerom ďalej od tej citadely je ich ešte menej. Ale na obidvoch rekonštrukciách, a tu je to vidieť lepšie, je masívne opevnenie, to tam Homer mal, veľké veže, to tam Homer mal, a tamto z veľkej časti končí. Pretože my vieme, tu bola zachovaná iba tá dolná terasa, ten zvyšok je žiaľ odrezaný práve tou stavbou tej neskoršej toho chrámu bohyne Atény. A aj na tejto rekonštrukcii, aj na tej najvyššej rekonštrukcii je tu viac menej tak v dobrej vôli, je tam naznačená nejaká trojitá centrálna budova, o ktorej si tí odborníci mysleli, že veď tam predsa niečo musí byť. Dostaneme sa k tomu. Takto to vyzerá dnes, aby ste mali trošku predstavu. Takže proste toto sú tie masívne hradby. Toto je jedna z tých veží. A aj keď to nevyzerá, hlavne tie veže sú z veľmi pekne ako proste osekaného materiálu. Takže akože fakt sa snažili, že keď idete na iné staroveké lokality, tak ani zďaleka nemajú také masívne hradby a tak pekne opracovaný ten kameň. Tu máme potom inú väžu, to bol hlavný vchod z juhu, potom v tom 2. tisícročí. A tu bola ďalšia väza a pred ňou tu stoja takéto stély, ktoré sú veľmi zaujímavé a sú tu na tejto rekonštrukcii od Erika Schenauera, ktorý urobil celý komiks o Trojskej vojne. Tak je to tu pekne zrekonštruované, že ako pri tých stélach možno mohli prebiehať nejaké libácie a možno tam, jak sa ľudovo hovorí, že sa kultilo. Ale my, a to je naozaj záhada, po tých všetkých rokoch nie je v Troji, ale pravdopovedane v celej západnej Anatólii žiadna budova, ktorú by sme mohli označiť ako kultovú, alebo proste ako chrám. Pretože aj v Egejskej oblasti, aj na Blízkom východe u Chetitov,
tam je kategória budov verejných, ktoré keď sa vykopú, tak jasné spodory sú, že toto je chrám. Proste v Troji žiaľ také nemáme. Máme zo pár podozrivých kontextov, ale tie úplne akože, tie by skôr vyzerali ako taký nejaký domáci kult. Ale človek by očakával niečo také akože verejné vo veľkom štýle. No a tá samotná Troja 6 ona trvala 300-400 rokov, takže je tam istý vývoj, do ktorého nepôjdem. Ale potom v tej poslednej fázi, ešte než to bolo zničené zemetrasením v 14. storočí, tak tu nám máme to veľké opevnenie, veľké samostatne stojace domy na dolnej terase a potom tu uprostred, tam je dnes nič, to je proste akoby odrezané v jednej výške, práve pri stavbe toho Ateninho chrámu. Takže paradoxne to, čo bolo uprostred, sa nám nezachovalo a je to skoro až tragédia. No ale vždycky sme si predstavovali, keď to tak zobecním, že tam hore, že tam predsa musel byť nejaký ten palác alebo nejaká tá hlavná budova, ideálne aj s nejakým archívom tabuliek, ale žiaľ, žiaden náznak na písanie ani tabulky sa za tých 100 rokov neobjavil, a ešte viac než 100 rokov. No a tu máme príklad toho, že ako vyzerajú paláce. Že takto vyzerá palác Knossos na Kréte z polovice 2. tisícročia pred Kristom a takto vyzerá palác Tyrins, to je na pevnine gréckej. A jedno je príklad tých minojských palácov, to druhé je príklad mykenských palácov. A pomaly oni by boli také veľké ako polovica tej citadely. Takže keby sme niečo také na tej citadele mali, tak by sme už o tom vedeli. No a na tomto pláne sme sa pokúsili zakresliť aj nejaké zvyšky, ktoré vieme zrekonštruovať zo Schliemannových popisov, pretože Schliemann kopal hlavne v tejto oblasti. No a takže my vieme, že tu dole bola jedna terasa, potom tu bola nejaká vyššia terasa, potom tu máme doložený kus takého nejakého flastru, alebo vydláždenia a vieme, že tu asi bol nejaký otvorený priestor, čím to bol akože dobrý bod pre Homéra, pretože to bola tradičná súčasť tých starovekých miest. Aj ako u nás, jak máme námestia, tak proste už aj v tej dobe bronzovej oni potrebovali nejaké námestia na nejaké komunálne aktivity. No a potom na základe výšok dochovaných nám vychádza, že možno v tejto časti, že tam bola ešte jedna terasa a tam možno teoreticky mohol byť nejaký výrazný barák. Ale v žiadnom prípade to proste nebolo, nie je tam dosť miesta už pre nejaký výrazný palác. A zároveň my vieme dnes, že v celej západnej Anatólii nemáme žiadnu stavbu, ktorú by sme mohli označiť ako palác. Takže za A nemáme tam žiadne chrámy a nemáme tam ani žiadne výrazné paláce. Nie je to úplne nemožné, pretože keď to porovnám, a to je možno trošku také ako nabubrálé porovnanie s Hatušou, s hlavným mestom Chetitov, tak ich citadela, ktorú tu vidíme, tak tá v podstate tiež nemá palác. Tá má sériu brán, nádvorí, brána, nádvorie a sériu nejakých veľkých verejných budov. Ale ani jednu z nich by sme, proste keď sa na to pozriete dohromady, tak to netvorí ten palác, ako by sme si ho proste predstavili na základe príkladov z Blízkeho východu, alebo z Egypta, alebo proste z toho pevninského Grécka. Takže je možné, že proste z nejakého dôvodu, napriek tomu, že to boli komplexné spoločnosti s ďalekosiahlým obchodom, tak vedeli fungovať bez tých centrálnych budov, ktoré by sme nazvali palác. A teraz sa posunieme ďalej od tej citadely, ktoré máme tu. No a k tomu potom bolo tu niekde takzvané, že Dolné mesto. K tomu sa viedli veľké diskusie, že či to môžeme nazvať Dolné mesto, alebo či to je dolné sídlisko, alebo či to bolo neviem čo vôbec. Ale podstatné je, že vďaka magnetometrii, ale potom aj archeologicky verifikované, sa zistilo, že tu, okolo toho Dolného mesta, bol
niekedy 1400 plus minus, založený ako pomerne veľká priekopa, ktorá práve že po tom zemetrasení bola niekedy nejak zasypaná komplet a proste v 13. storočí vykopali ďalšiu priekopu, ktorá máme doloženú iba tu. A tam som dokonca aj kopal. No a tým sa dostávame, áno, a takto si to môžete predstaviť, že ako vyzerala tá priekopa. A nebola až taká impresív, mala iba 2 metre tuná, ale my dneska vieme, že tam chýbalo ďalšie 2 metre, lebo tam bola obrovská pôdna erózia z nejakého dôvodu. No a máme na jednom mieste, tu pri tej južnej bráne, máme doloženú aj palisádu a toto je momentálne taká akože akceptovaná rekonštrukcia. A my vieme, lebo to popisujú Chetiti, že keď sa bojovalo, hlavne tam na západe, kde občas je nejaká rovinka, takže sa používali bojové vozy. Tak sa to proste prepočítalo a tá idea bola, že tie priekopy boli hlavne ako obrana proti tým koňom a proti tým bojovým vozom, ktorí ako keby mali proste na tú Troju alebo proste na ten mesto v dobe bronzovej útočiť. A už keď spomínam koňa, tak to je samozrejme akože spojené s tým mýtom, že trojský koň, tak v Troji naozaj máme kone, máme domestifikované kone, niekedy od polovice 2. tisícročia a máme ich dokonca, máme aj takéto ako keby ataše, alebo také namiesto na nádobách. A kolega Jano Bobík, náš študent, napísal na tú veľmi peknú magisterskú prácu nedávno. A tu máte trojského koňa, čo možno spoznáte, že je to z toho nešťastného filmu s Bradom Pittom, ktorý by bol ako keby na samostatnú prednášku ukazovať, že čo všetko je tam zlé. A to nechcem byť nejaká zbytočná drama queen, ale každopádne ten kôň je úžasný. Ten dneska stojí v Čanakale, čo je také mesto vedľa Troje a tam sa niekto s niekým poradil. Proste, lebo tí Achajci, keď stavali toho trojského koňa, tak oni nemali k dispozícii nejaký stavebný materiál a že vraj akože použili nejaké rozbité lode, tak je to proste veľmi pekne a tak akože názorne, že kto tam tie lode chce vidieť, tak tam proste sú. No a tým sa dostaneme k niečomu inému, čo Homár popisuje, a to je achajský tábor. A ten achajský tábor mal byť tam, kde tí Achajci pristáli loďami, k tomu sa za chvíľu dostaneme. A napriek tomu, že to nemalo byť ako keby súčasťou toho mesta, lebo tam bola nejaké akože mesto, tá Troja, potom bola nejaká rovina, kde sa bojovalo a nebolo to iba v stredoveku, že sa furt bojovalo na Kosovom poli a na Moravskom poli, lebo to boli také akože obľúbené rovinky, kde išlo bojovať, tak aj v tej antike potrebovali nejakú rovinku a potom niekde pri Bori na pobreží mal byť ten achajský tábor, ktorý je proste popísaný veľmi detailne o tom, ako sú usporiadané stany, ako sú tam tie lode a kto kde ležal a kto nie. No ale to, čo zaujalo archeológov, a minimálne tam Manfreda Korfmana, bolo, že je tam pomerne detailne popísané to opevnenie, ktoré najprv nebolo, potom bolo a bola tam priekopa, bol tam val za ňou a bola tam palisáda. A toto až príliš podozrivo odpovedá tej priekope, ktorá bola nájdená okolo Dolného mesta v Troji. Takže toto by tak ako celkom mohlo zafungovať. A tu máme teraz pohľad na Troju a jej okolie, takže tu je Troja. A dnes je toto rovina. Kedysi, akože pred mnohými rokmi, tu bol taký ako hlboký záliv a tu bola taká kosa, to proste tam taký poloostrov vybiehal, ale už v dobe bronzovej, alebo tá neskorej dobe bronzovej, už toto bolo zanesené tzv. Aluviálnymi nánosmi rieky Skamander. No a jediné miesto, kde bez ohľadu na Trojskú vojnu Korfman zrekonštruoval, že by sa dalo kotviť,
tak je tzv. Záliv Bešik, no a ktorý vidíme aj tu na tejto fotke a bolo tam potom aj pohrebisko a sídlisko z ranej doby bronzovej a celkom vtipne tento kopček tu to je tzv. Achillov hrob, takže už aj v tej potom v nejakej antike si mysleli, že tam niekde to muselo byť a tento Achillov hrob my o ňom vieme aj kvôli tomu, že keď došiel Alexander Macedónsky s vlastnou kópiou Homéra, tak jednak položil nejaké zbranie alebo vymenil si zbranie v chráme bohyne Atény alebo v nejakom predchodcovi, lebo keď tam bol Alexander Veľký v 4. storočí, tak ten chrám z 3. storočia ešte nestal. A je teda možné, že tam boli možno nejaké zbranie z doby bronzovej, nejaký vykradnutý hrob. No a potom vieme, že Alexandr mal behať na koni okolo Achillovho hrobu. No a bolo celkom vtipné, že lebo tu boli nejakí vykradači hrobov, tak tam Korfman museli skopať a štvrtina tej mohyly sa vykopala a došlo sa na to, že je až z nejakého 2. storočia pred Kristom. Takže to ani ten Achilles, respektíve ani ten Alexander tu nebehal okolo toho a je veľmi pravdepodobné, že ten Alexander okolo niečoho behal, ale nebolo to až také impresív. No a v dôsledku toho, že on tam bol, ale aj vďaka tomu, že Rímania boli takí viazaní na Trojanov, lebo mali pocit, že sú potomkami Trojanov, vďaka tomu, čo už teraz mi to uniklo to meno, Eneas, tak je možné, že proste v tom 2. storočí navršili tú mohylu, aby mali čo ukazovať turistom. Pretože okolí Troje je viacero takýchto mohyl a skoro všetky sú potom až z doby rímskej. No a teraz, že máme nejaké dôkazy toho, že sa bojovalo a pravdu povediac veľmi málo. Ako toto, čo vidíte, je proste ten hlavný výsledok pomaly po 100 rokoch, že je zo pár šipiek nejakých kopí alebo hrotov kopí a to je tak všetko, ale máme prakové gule, kamenné, ale aj hlinené, takže proste to je niečo, s čím sa zjavne bojovalo a občas sú na takých hromádkach, takže vyzerajú, ako boli pripravené na útok a máme, na čo sa proste zabudalo predtým, máme takéto tie jablká, alebo tie hlavice z mečov, alebo z dýk podľa veľkosti, lebo tie kovové predmety, to bol proste bronz bol nedostatkový, takže keď sa vám zlomila nejaká dýka alebo nôž, tak ste to znovu rozstavili a urobili novú. Ale keď sa vám ulomilo mramorové jablko, tak ste to vyhodili, s tým už veľmi nič nešlo robiť. Takže my vieme, že proste s niečím tam niečo robili, ale nemuselo to byť vždycky iba na tú vojnu. Čo je ale zaujímavé, tak obecne v západnej Anatólii v Troji máme iba málo tých vecí, máme rôzne typy mečov. A to nejde teraz o to, že rôzne typy, že si archeológovia povedia, že to je typ A a to je typ B, ale toto sú také ako keby od podlahy odlišné typy. Toto je také akože typicky mykénsky, toto je napodobenie na mykénského, toto je tu zo strednej Európy, to je tzv. Typ Naue 2. Toto je typ z Ugaritu, z Blízkeho východu, to je to isté len bez tej hlavice. A potom títo traja na konci, to je taký akože miestny typ mečov, ktorý sa produkoval hlavne na ostrove Rodos, ale možno aj niekde inde. No a s každým z týchto mečov sa bojuje úplne iným spôsobom. Proste akože máte inú techniku toho šablovania. No a to nie je niečo, že si kúpite novú kabelku a idete do boja, to je niečo, v čom musíte byť vytrénovaní. A preto existuje také podozrenie, že tie rôzne typy mečov, že súvisia s rôznymi štýlmi boja, čo by mohlo súvisať s rôznymi tréningami a preto sa uvažuje, že to možno by mohlo indikovať nejakých cudzích vojakov, ktorí sa tam proste v tej západnej Anatólii pohybovali. A teda niektorí z nich, keď tam boli nejaké vojny alebo nejaké bitvy, čo sa po slovensky vtipne volá, že bitka, tak sa toho mohli zúčastniť. A my vieme, že Chetiti, ktorí boli hlavne v strednej Anatólii, tak oni najprv
v 16. 15. storočí konsolidovali svojich severných susedov, potom konsolidovali juhovýchodných susedov tu na ríšu Mitanny a keď to mali ako keby pozichrované, tak začali riešiť západných susedov, s ktorými potom podobrodky, pozlodky uzatvárali rôzne vazálske zmluvy. No a tam vieme, že sa bojovalo. Takže tam, že tu a tam v tej západnej Anatólii sa určite bojovalo a nedá sa vylúčiť, že časť tých homerských popisov že sa môže vzťahovať aj na nejaké také obecné boje, ktoré sa proste v tom západnom Turecku odohrávali. No a tu, aby som proste iba raz ukázal, že proste keď je na konci Troje 6 je to zemetrasenie, tak potom to opevnenie ostane, to sa nerozpadlo. Rozpadli sa niektoré domy, tieto akože nerozchodili a niektoré tie veľké domy ostali a proste ale mnohé boli nahradené takými menšími domami, a ktoré boli plné takýchto veľkých zásobnicových nádob, ktoré voláme, že pitoj, čo je tiež samo o sebe zaujímavé, ale teraz to pre nás už nezohráva ďalšiu úlohu. Ale to by teoreticky to zničenie tej Troje 7a by potom by malo byť tá Trojská vojna. Ale okrem toho, že tam niekde bola nájdená jedna kostra ešte americkými vykopávkami v 30. rokoch, tak v podstate nemáme, my len archeologicky my vidíme, že tam bola deštrukcia, že to zhorelo, ale že či to bolo kvôli tomu, že na to tam niekto útočil, tak proste to, kebyže nemáme Homéra, tak to proste nevieme to nejakým spôsobom interpretovať bližšie. A teraz, jedna z tých vecí, ktorá ešte z Homera dobre funguje, a to som tam predtým nespomínal, je, že nie len takéto ten obecný popis tej Tróje, akože tie hradby, tie veže, tie otvorené priestory, ale on občas popisuje niečo aj ako keby v okolí, nejakú tú krajinu. No a to veľmi dobre to zozbierala počas druhej svetovej vojny, mala svätý pokoj a potom to po vojne to vyšlo, Hilda Lorimer a je to dodnes citovaná vec, no a už od jej doby sa ľudia ako keby divili, že prečo zrovna ten popis toho okolia ako tak sedí a že potom také tie detaily, že už potom až tak nesedia. No a potom v 60. 70. rokoch, častočne až do 80. Potom vychádzalo v Nemecku celá taká edícia, ktorá je vo viacerých knižniciach, že Archeologika Homerika, kde boli jednotlivé témy, akože že bojovanie, smrť, bohovia, lode a proste čokoľvek si vymyslíte, bolo to tak akože pekne štrukturované a bola snaha proste ako keby zobrať tie informácie z Homéra, zobrať archeológiu a dať to nejak dohromady. No a do istej miery to funguje, ale iba do istej miery. A už aj tí starší profesori si boli vedomí toho, že to nie je také jednoduché. A ja vám poviem, že kde je vlastne ten problém. A veľmi dobre to potom v roku 1990 zadefinovala Susan Sherrod a v podstate tým ako keby uzavrela tú diskusiu. A problém je v tom, že napríklad v Homerovi máme veľmi pekne a prekvapivo detailne popísaných bojovníkov, tú výzbroj, ale keď to potom aplikujeme, tie Homerové popisy na archeologické nálezy, tak tá výzbroj odpovedá v podstate 3 alebo 4 obdobiam. Že proste niečo je ako keby z tej Homerovej doby, niečo je po páde mykenských palácov okolo roku 1000 alebo po roku 1200 a niečo je z obdobia mykenských palácov a niečo ešte z obdobia šachtových hrobov, kedy začína tá neskorá doba bronzová. Takže tu sme niekedy okolo roku 1700 a tam sme niekedy okolo roku 700. Takže máme v podstate 1000 rokov a oni sa všetky prejavujú v tom Homérovi. No a v tomto prípade to vieme ako keby držať od seba, ale v iných prípadoch, kde to nemáme úplne tak akože detálne popísané alebo detálne pochopené archeologicky, tak je to v podstate problém. No a generácia ešte tých starších profesorov, ako bol pán profesor Bouzek, proste ešte verili tomu, že oni majú dostatočne tú všeobecné vzdelanie, že proste sa pozria a vedia to proste vyhmátnuť, že čo je to pravé a že čo patrí k čomu.
Ale už proste tá dnešná generácia už sú k tomu skeptickí a sme proste veľmi tlačení k tomu, že musíme, proste, že všetko musí byť validovateľné a tak ďalej. A verifikovateľné a doložiteľné a spočítateľné, čo je možno až extrém, ale proste to je tá doba, v ktorej žijeme. No a na konci, proste v roku 2011 bola konferencia, že Archaeology and Homeric Epic v Sheffielde, ktorú teda aj ona spoluorganizovala. No a v podstate ten výsledok toho bol, že sa tá minca ako keby otáča, že už nie je Homer až taký prospešný pre archeológov, ale naopak, že to čoraz detálnejšie archeologické vedenie pomáha interpretovať Homéra. Čo môže znieť trošku ako taký zjednodušenie, ale proste akože je to podľa mňa celkom dobre popisuje ten súčasné nejaké nastavenie a tým pádom skôr máme pocit, že my sme prospešní tým homerológom, než naopak. A na záver by som ešte rád proste vypichol teda, že prečo, lebo to som nevypointoval, že prečo funguje tá topografia a nie niektoré tie iné veci. Že potom na konci doby bronzovej, a keď sa to prehúpne do ranej doby železnej, v tej našej archeologickej terminológii, po roku 1000 niekedy, tak my vidíme, že toto červené, to je kus toho opevnenia, ktoré ešte stále stálo. A predtým tu boli tak rôzne, toto zelené, to bol dom z doby bronzovej, ktorý tam ešte stále bol v ruinách a oni v tých ruinách postavili novú stavbu, ktorú ale už dneska interpretujeme ako nejakého takého predchodcu chrámov a potom vedľa toho postavili ďalšie stavby, čo boli definitívne chrámy a tu sú ďalšie stavby a nejaké oltáre. Takže oni proste v tej ranej dobe železnej s tými hradbami na pozadí tam vznikla svätyňa, pravdepodobne zameraná na nejaký kult predkov alebo kult herov. No a to je práve to, že práve v tom 8. storočí, keď Homer žil, tak či už on osobne, alebo nejakí jeho informátori, lebo teoreticky Homer mal byť slepý, tak on teoreticky tam mohol chodiť okolo, ešte z tých priekop, ktoré už boli asi zasypané okolo Dolného Mesta, možno ešte niečo tam bolo vidno, nejaké prehlbiny v teréne, možno ešte niečo, nejaké tie valy boli vtedy vidno. Takže to je to, čo on potom mohol relatívne dobre popísať, ale bolo to už len to, proste, čo v tom 8. storočí bolo ešte vidno. A tým sa teda dostaneme k tomu záverečnému slajdu, že či bola tá Trojská vojna. Akože archeologicky my to nevieme. Akože vždycky nejaké vojny boli, ale je veľmi ťažko proste aj ten celý mýtus prepojiť s nejakými konkrétnymi nálezmi a kontextami a skôr sa proste tomu snažíme vyhnúť. A tým by som skončil. Ďakujem pekne.